Macko z plíšu zpěvá vám, volají ma Macko uško, lebo směšené uško mám. Huncút jsem a rád se hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo Macka uška. Moja červená lízanka nám dnes veľmi poslúžila. Oveľa viac ako všetky lízanky na svete. Veď keby sme ju nemali, neboli by sme sa dostali na výlet. A chceli sme ísť skoro. Už prvým vlakom. Vstávaj, Sidmo, spáč! Vlak na nás nebude čakať! Vstávaj! Vstávaj! Vstávaj, Uško, vstávaj! No! Aj toto? Aj tamto? A ešte aj toto? Joj! No, ja som si v tom zhone nič nevzal. Ale veď sa budeme chcieť teď pohrať, nie? Vy ešte nie ste prichystané, bábiky. Veď sme chceli ísť s prvým vlakom. Vlak nie je zajac, ten nám neutečie. Zajačíka nechajte na pokoji, ale vlak na vás určite čakať nebude. Nehnevaj sa, zajačík, už pôjdeme. A toto je pre vás, nech sa páči. Ja ďakujem, mám oveľa radšej šalátik. Dám to Uškovi, na! Počkáme vás na stanici. Mali by sme zistiť, kde zostalo prasiatko. Nemôžeme ísť bez neho. Choď, zajačik. To je dobré, že ste prišli. Neviem si poradiť s batožinou. Ale prasiatko, ideme len na deň a nie na celý týždeň. Ale akýže týždeň, tento malý koláčik bude mať na raňajky. Na obed sa iste vrátime. Veď ideme prvým vlakom. Prvý už nestihneme, ten už dávno odišiel. Ale keď sa poponáhľate, dobehneme ešte druhý. Počkajte, počkajte, prosím vás, nepúšťajte vlak, ostatní hneď prídu. Je mi ľúto, milé bábiky, ale ja musím dodržiavať cestovný poriadok. Odchod, odchod. Kde ste sa zdržali, Uško? Veď ste nás mali čakať na stanici. Teraz nemáme čas na výčitky, rýchlo nastúpme. Nastúpiť môžeme, ale nepôjdeme. Výpravca nás nemá čím vypraviť. Zjedol si už obidve lízanky, Uško. Ale kdeže? Jedna mi ešte zostala. Nech sa páči. Ech, aby to 100 000 rušňov. Veľmi si mi pomohol, Uško, ďakujem. Odchod! Už ideme, už ideme! Určite je dobrý ten tvoj koláčik, prasiatko. Aha, je to vieš, Uško, keď teta chrum-chrumu pečie koláčik, vždy mi chutí. Je dosť veľký, stačil by pre všetky. Kdeže, ľahko si s ním poradím aj samo. Je s hrozienkami. Pravda, že budem si vyberať po jednom.
už to viac nemôžem počúvať. Radšej sa budem pozerať von okno. Len nevypadni, uško. O, našlo som lístok od tety. Nezabudni ponúknuť svojich kamarátov. Koláčik som rozdelila na 6 rovnakých častí, teta. Nikdy by som si na to nespomenulo, hambím sa. Nemáte chuť na koláčik? No keď tak veľmi ponúkaš. Len čo dosypeme uhlie, nalejem vodu, hneď sa obrátime. O 5 minút je odchod. Čože? O 5 minút to je skoro? Veď sme sa chceli trošku pohrať. Och! Taký je cestovný poriadok. Najbližší vlak pôjde zajtra ráno. No, koniec hry. Musíme ísť. Račte nastupovať. Ach! Mali sme sa vybrať na výlet oveľa skôr, prvým vlakom, aby sme sa trošku aj pohrali. Žale takto. Vraciam ti tvoju lízanku, uško. A toto je pre všetkých. Hurá! Hej, hurá! Hurá! Zajačik mal pravdu, vlak nemôže čakať, preto sa oneskoriť nevypláca ani sa ráno motať. Dobrú noc.